Dneska sme zažili krásny deň, ale zároveň aj náročný, pretože od rána fotíme. Dnešný deň bol pre mňa nádherný, nakoľko som takéto niečo ešte v živote nezažila. Dnešné fotenie sa mi veľmi páčilo, hlavne sa mi páčilo to, že bolo viacero tých fotení. Fotil sa billboard, fotili sa profilové fotografie, finalisti a fotil sa aj editoriál do časopisu Eva. Mne sa dnešok strašne páčil, pretože sme toho stihli naozaj strašne veľa. Krásne pozadia, krásna tematika. Naozaj si myslím, že sa máme na čo tešiť a budú to úžasné fotky. Toto bolo moje úplne prvé fotenie, ktoré som si naravne užila. Mám pocit, že sme boli ako princezné, o ktoré sa tu každý stáva. Je to pre mňa môj nesplnený sen, ktorý sa začal plniť. Fotenie bolo strašne super, nič podobného som v živote nikdy nezažila, s modelingom nemám žiadne skúsenosti. Fotenie bolo veľmi super, fotky budú určite krásne, pretože máme okolo seba skvelý tím. Máme na sebe nádherné šaty, krásne vlasy, krásny make-up a celkovo sa tu dneska cítime veľmi príjemne, dievčatá sú nádherné. Mi to dalo určite veľa, bolo to skvelé s tými dievčatami a s celým tímom. Fotenie som si veľmi užívala, bol to fantastický tím, zažili sme veľa zábavy a teším sa veľmi už na výsledok. S výsledkom som veľmi spokojný, síce ešte som to nevidel úplne, že do detailu, ale to, čo máme nafotené a to, čo vlastne máme uložené v počítači, myslím, že je veľmi slubný základ na to, aby sme mohli ďalej s tým spolupracovať. Bolo to úplne fantastické, ja som si to užila, bolo to moje prvé fotenie a cítila som sa ako kráľovná. Dneska to bolo super, perfektní ľudia, perfektný tím. Už len toto je taký darček byť súčasťou tohto krásneho projektu.